Dobrý deň, takže ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes si ukážeme pero so Swarovského kryštálmi. Pero je dostupné v 12 pastelových farbách. Tyrkysovej, slabomodrej, silnozelenej, silnomodrej, čiernej, zlatohnedej, slaborúžovej, silnorúžovej, červenej, žltej, bielej a striebornej. Tieto pera majú dve rôzne funkcie. Prvou funkciou je písanie. Pero má modrú tuhu, takže píše na modrú farbu. Samozrejme, tuha v pere je vymeniteľná. Druhá funkcia je funkcia dotykového pera. Tu si ukážeme napríklad na iPade mini. Ako môžeme vidieť, pero funguje. Teraz si ukážeme, ako vymeniť tuhu v pere. Odšrubujeme tuhu, zoberieme náhradnú tuhu, zašrubujeme ju, naspäť zasunieme a pero píše. Samozrejmosťou je vygravírovaný nápis na pere. Je to nápis Swarovski. Je vygravírovaný na každom pere. Vnútri pera sa nachádzajú Swarovského kryštály. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like a koment, prípadne odber. Dovidenia.